Ale teraz je, ale jak ho dnes odíš, a prehrá tam. Lebo to si hodek, nevíš, že si všimla. A úsmev. Zamerané. A úsmev. No. Ja nie, to je dôležité. Nebudúci rok si kúpiť počula, vyhlásiť na Do prípravky. do prípravky. Tam, keď si mohol vyznávať, tak si Vlastovičkovým. nešiel, mňa si nechal. Toto, tam strapňovať sa. Ja myslíš teraz naposledy? Áno, teraz Idem na lyžovačku, moja zlatá. Ja nebudem znovu celý tú uvolenú. Áno. To ja si môžem vyšovať, že? Ale to je na vlastnú onu žádosť. Keď som ti povedal. Neser ma, čo som ti povedal? Ste žiť, hýbaj, však vidíš. Vladovi to dobre išlo. Aká mi povie, Momina, ešte lepšie ti to išlo, ak minule, ale bola si posledná. Áno, Nevadí, to nebolo ešte keď, podstatné. ja teda neviem korčovať, ale keď korčulo a víš, ako ona to ide, tak to by bola. Ja keď som hovoril, že Tak druhý raz už nemôžeš, vieš, čo ozaj na pozaj. Druhý raz vás znova nedostaneš. Miloš, dotkať, ver tomu. Ver tomu, že. Áno. Pane Bože, to čo je to Vladovička? Ona nejaká